Čaute ľudia, vítam vás u môjho videa. Tu skrinu si všimnite. OK, vítam vás u môjho videa. No, takže dnes si ideme nakresliť cinnamon. Viete, si to je cinnamon roll, ne? OK, takže ideme si ho nakresliť, ne? Poďme na to. No takže máme Kuromi, My Melody, Hello Kitty, Cinnamon, Keroppi, Pom Pom Pudding a ďalej neviem. No tak keď viete, napíšte mi do komentáru, čo je tá mačka a tučniak. OK? Máte to. Urobím vám jednu vec. Teraz chvíľou som nakreslila tieto dve. A ideme dále nakresliť to vypadlo slavy. Keroppi. Takže keď chcete maľovať so mnou, použite takúto farbu a nejakú inú, vidíte? Takto. No a malujte jemne. Keď vám tá farba nebude sedieť, no tak povedzte mi, napíšte mi do komentárov, tak som to myslela, ako komentárov, takže do videa napíšte, či vám sa to vydarilo alebo nie. Na ďalšie video budeme robiť. Vám poviem aj dopredu, čo budeme robiť. Keď to vlastne budeme robiť, nie? Pravda. No. Takže by sme mohli urobiť ružičku. A to budete tiež robiť so mnou. Tak tešte sa na ružičku. OK. To budeme robiť spolu. Keď už ju máte, napíšte mi do komentáru yes, alebo no, alebo áno, alebo nie, alebo po španielsky neviem ako. Tak napíšte mi proste ako a potom ja si to preložím. No, takže zatiaľ by som mohla vám ukázať, ako som to nakreslila, len teraz sa mi nechce momentálne. Takže ja to budem naďalej kresliť a vy zatiaľ dačo robte. Proste. Ideme už hore. Možno sa snažiť, ideme hore. Hej. No, zmizla som na chvíľku z videa. Ak chcete mať takéto časti, alebo glamour, alebo no tak pozrite, ono to sú od Dolce & Gabbana, to predávajú v Spišskej a ja si od nich kupujem, takže my si od nich kupujeme. Stojí to veľa, fakt vám hovorím. A počkajte, na chvíľu odídem. Počkaj ešte troška. Počkaj. Počkaj troška. No, takže ešte to obtiahneme a končí sa nám proste video. Nie, že končí, ale ako vymaľujem ešte jedno. No tak napíšte mi do komentáru, čo by ste vy chceli potom na druhú časť namaľovať. Napíšte mi to proste, ale nech to nie je ťažké, nech je to z Disney rozprávky. Ja to viem proste namaľovať. Ako keď chcete, môžete mi dať čo z pesničky, napríklad Lady Gagu namalujem. Kľudne. Mne to je jedno. Ja to kľudne namalujem. No, takže toto bola časť Keroppi. A ja sa s vami lúčim. A ja teraz sa s vami nejdem lúčiť, ale vám to idem ukázať. Takže kúknite. Toto je
Uj. To je My Melody. Toto neviem. Toto je Kuromi. Toto je Keroppi. No tak končím video. A u ďalšieho videa tak pá.